Boli sme naposledy svedkami takéhoto bežného v úvodzovkách spolunažívania, ktoré bude prebiehať mnohé dni, celú zimu a prebieha ten život spoločný v takomto bydlisku, alebo ako by sme povedali, takom domčeku s nejakou prístavbou, ktorý je jednoducho zariadený len pre také nevyhnutné potreby roľníkov, ktorí tam potrebujú občas prenocovať v rámci roku počas vínobrania alebo zberu úrody. A tiež sme boli svedkami, ako práve takéto, síce iste veľmi prirodzené v prírode, pokojné, tak by sme mohli nazvať rovno presne, také z tohto pohľadu príjemné, pokojné miesto v rámci nejakých sadov, čiže aj to okolie je príjemné, ale je veľmi jednoduché a na vkus Judáša až príliš jednoduché. No a z toho aj z tej perspektívy, ktorú teraz on vidí tam pre seba, že miesto toho, aby bol obdivovaný v tej svojej vlastnej šikovnosti, no tak musí miesiť cesto, takže pre neho úplne niečo neskutočne pokorujúce. Ale potom, ako tu v tejto miestnosti, čiže tá odpovedá tejto kuchyni, sa navečerali, dokonca ešte aj nesili dovečerať a už prichádzajú ľudia, pravdepodobne asi stadeto z niekade, alebo stadeto, a prichádzajú rovno tu a pýtajú sa teda, že či je tam rabi. No Peter vychádza von, aby Pán Ježiš nebol rušený od stola ešte a pošle ich senka, choďte sem zatiaľ, nechajte aj rabiho sa nájsť, aj on je len človek. No a potom, po večeri, presne stade to vychádzajú spolu k týmto ľuďom, v nejakom počte 20 ich prišlo, ale Peter už si všimol, a podľa mňa tu vidno, ako keby bol možno vchod, ale však to len tako, to je jedno, kade. Tak Peter si všimol, že tu niekde, tu za múrom, lebo ten múr je len tu, lebo tu inde by sme ho videli aj z tejto takže tu niekde, že je znova tá záhadná žena zahalená, a teda, že či ju môže tu nechať, alebo či ju má poslať preč. No a Pán Ježiš opätovne potvrdzuje, maj dôveru, nechajú. Takže aj tá otázka hovorí, videl som ju, je tam od rána, išla za nami z Betánie, vyženiem ju, alebo ju nechám? Nechajú, povedal som to. Ale ak je špehunka, ako vraví Iškariotský, nie je. Dôveruj tomu, čo ti hovorím. Nechajú a ostatným nič nehovor a rešpektuj jej tajomstvo. Mlčal som, lebo som si myslel, že by bolo dobré, no ale Pán Ježiš ho preruší a už sa prihovára tým, čo prišli. Pokoj vám, ktorí hľadáte slovo, začína Ježiš. A ide dozadu pod prístrešok. Za chrbtom má múr. No tak to si ešte môžeme znázorniť, čiže naozaj vychádza stadeto, tu sa pozdraví ľuďom a postaví sa tu a za sebou má múr a ľudia sú teda tu posadaní. A aj vieme, že ešte svieti slniečko, no ak je to podľa svetových strán nakreslené, že ak tu je sever, no tak potom pri večeri, čiže slniečko ešte svieti tadeto pekne zo západu. Takže Pán Ježiš bude asi v tieni. Za chrbtom má múr domu, hovorí pomaly asi k 20 ľuďom, ktorí sedia na zemi alebo sa opierajú o stĺpy v príjemnom teple novembrového slniečka. A Pán Ježiš začína.
Človek upadá do omylu pri uvažovaní o živote a smrti a pri používaní týchto dvoch slov, alebo pomenovaní skôr by som povedal. Životom volá čas, v ktorom po narodení z matky začína dýchať, jesť, pohybovať sa, myslieť, konať. A smrťou nazýva chvíľu, keď prestáva dýchať, jesť, hýbať sa, myslieť, konať a stáva sa chladnou a necitlivou mŕtvolou, pripravenou opäť vstúpiť do lona, ale tentokrát do lona hrobu. Ale nie je to tak. Aby ste pochopili život, chce vám ukázať skutky vhodné pre život. A začína vysvetľovať na takých dvoch presných pojmoch, že život nie je jestvovanie. A jestvovanie nie je život. A vysvetľuje to, že jestvovanie alebo jestvuje v zmysle tom, že aj tento vinič, ktorý sa privezuje o tieto stĺpy, aj ten jestvuje. Ale nemá život, o ktorom hovorím. Jestvuje aj tam tá blačiaca ovečka uviazaná pri strome. Ale nemá život, o ktorom hovorím. Život, o ktorom hovorím, sa nezačína jestvovaním a nekončí sa smrťou tela. Život, o ktorom hovorím, sa nezačína v materskom lone. Začína sa, keď Božia myseľ stvorí dušu, aby prebývala v tele, a končí sa, keď ju hriech zabije. Najprv je človek len semeno, ktoré rastie. Semeno tela, na rozdiel od lebku alebo drene, ako je to v zrne alebo v ovoci. Najprv je len živočích, ktorý sa formuje. Zárodok živočícha nie je nepodobný zárodku, ktoré teraz naplňa lono tej ovce. Ale od chvíle, keď sa do tohto počatia človeka vdýchne táto netelesná časť, ktorá je však vo svojej netelesnosti najmocnejšia a pozdvihuje, odvtedy zárodok živočícha jestvuje nielen ako pulzujúce srdce, ale žije podľa stvoriteľskej myšlienky, stáva sa človekom, stvoreným na Boží obraz a podobnosť, Božím synom, budúcim obyvateľom nebies. To sa však stane, ak život trvá. Človek môže jestvovať a mať podobu človeka, ale už viac nie je človekom. Teda je hrobom, v ktorom sa rozkladá život. Preto vám hovorím, život sa nezačína jestvovaním a nekončí sa smrťou tela. Život sa začína pred narodením. Život potom už nemá koniec, lebo duša neumiera, čiže sa nezničí. Zomiera svojmu určeniu, ktorým je nebo, ale prežije vo svojom treste, ak si tak zaslúži. Tomuto požehnanému určeniu umiera, keď umrie milosti. Takýto život zasiahnutý gangrénou, smrťou svojmu určeniu, pretrváva po stáročia v zatratení a v mukách. A opačne taký život, ktorý si zachová svoje určenie, teda milosť, dosiahne dokonalosť žitia a stane sa večným, dokonalým a požehnaným ako jeho stvoriteľ. Máme povinnosti voči životu? Áno. Život je Boží dar. Každý Boží dar sa má starostlivo užívať a uchovávať, lebo je to taká svätá vec ako samotný darca. Zaobchádzali by ste zle s darom od nejakého kráľa? Nie. Ten dar prechádza na dedičov a na dedičov tých dedičov ako sláva rodiny. A teda prečo zaobchádzať zle s Božím darom? No ako sa používa a uchováva tento Boží dar? Akým spôsobom udržať pri živote rajský kvietok duše, aby sa zachovala pre nebesia? Ako dosiahnuť, aby človek žil životom presahujúcim jeho jestvovanie? Izrael má v tomto ohľade jasné zákony a stačí mu len ich zachovávať. Izrael má prorokov a spravodlivých, ktorí dávajú príklad a poučajú o uskutočňovaní zákonov. Izrael má aj teraz svojich svätých. Izrael sa teda nemal by sa mýliť. Vidím však škvrny v srdciach a vidím mŕtvych duchov vychádza zo všetkých strán. Preto vám hovorím, robte pokánie,
Otvorte si dušu pre slovo, uvádzajte do života nemeniteľný zákon, naplňte krvou vyprázdnený život, ktorý vo vás chradne. A ak váš život zomrel, príďte k pravému životu k Bohu. Oplákávajte svoje viny, kričte, zmiluj sa, ale povstaňte. Nebuďte žijúcimi mŕtvolami, aby ste neboli zajtra večnými trpiacimi. Ja vám nebudem hovoriť o inom, len o spôsobe, ako dospieť k životu, alebo ako si ho uchovať. Niekto iný vám povedal, robte pokánie, očistite sa od nečistého ohňa zmyselnosti, od blata vín. Ja vám hovorím, moji úbohí priatelia, skúmajme spolu zákon. Počujeme v ňom znova otcovský hlas pravého Boha. A potom spolu poprosíme večného, nech tvoje milosrdenstvo zostúpi do našich srdc. Teraz je pochmúrna zima, ale čoskoro príde jar. Mŕtvý duch je smutnejší ako les ošľahaný mrazom. Ale ak vás prenikne pokora, dobrá vôľa, pokánie a viera, život sa do vás navráti ako les na jar a vy budete kvitnúť pre Boha, aby ste prinášali zajtra v každom novom dni po celé stáročia trvalé ovocie pravého života. Ešte tu, pardon. Prichádzajte k životu, prestaňte len jestvovať a začnite žiť. Potom smrť nebude koniec, ale začiatok. Začiatok dňa, ktorý nezapadne. Začiatok nesmiernej radosti bez únavy. Smrť bude víťazstvom nad tým, čo predtým žilo z tela. A víťazstvom tela, ktoré bude povolané k večnému skrieseniu, aby malo účasť na tomto živote, ktorý sľubujem v mene pravého Boha všetkým tým, čo chcú život pre svoju dušu. A pošliapu zmyselnosť a vášne, aby sa tešili zo slobody Božích detí. Choďte. Každý deň v túto hodinu vám budem hovoriť o večnej pravde. Pán s vami. Ľudia sa pomaly rozchádzajú a živo sa rozprávajú. Ježiš sa vracia do osamelého domčeka. Takže Peter ešte sa pýta pána Ježiša, ktorý prichádza k ľuďom, ktorí ho už čakajú, a pýta sa ho, alebo mu oznamuje potíšku, že opäť je pri nich tá tajomná žena zahalená a že teda či ju má odohnať, alebo nie. Ale pán Ježiš mu hovorí, však už som to povedal, nechajú. Ale vidíme, ako to podozrenie už prechádza a nakazuje aj ostatných. A Petrovi už to teda nedá, čo predtým by ho ani nenapadlo. Veď jej sám povedal, hej, že či niečo nepotrebuje. Jan jej sám povedal, že kde bývajú. Ale potom na očkovaní iškariotským už aj Peter. Ale ak je špehúnka, ale pán Ježiš ho teda musí upokojať. Nie dôveruj tomu, čo ti hovorím ja hovorím, a nie iškariotský. Nechajú a ostatným nič nehovor a rešpektuj jej tajomstvo. Ale už to uzavre, aj keď Peter by ešte to chcel rozoberať ďalej, a prihovára sa priamo tým ľuďom, ktorí prišli, a začína takým základným príhovorom, uvažovaním o živote a smrti, a aj hovorí, že tie pojmy si môžu ľudia veľmi ľahko, mylne vysvetľovať, a preto vysvetľuje, že ľudia si často pod životom predstavujú len to takéto ľudské. To takisto aj čo vidia tam na tej ovečke alebo na ja neviem, zrne, ktoré vyrastie a potom zasa sa pokosí. Čiže ten čas toho jestvovania základného. A u človeka samozrejme
od narodenia, keď začne dýchať, jesť, pohybovať sa a po tú smrť. Veď aj my to tak hovoríme, hej, však žili sme toľko a toľko rokov a tak to vnímame aj my veľmi často. A potom, keď skončí smrť, alebo príde smrť a z človeka sa stane len necitlivá mŕtvola, ktorú vložíme do hrobu, do zeme, no tak toto vnímame, že to bol život. Ale toto Pán Ježiš vysvetľuje, to je len jestvovanie. A treba dávať práve a len u človeka, treba veľmi veľký dôraz dávať na ten rozdiel medzi životom a jestvovaním. Lebo to jestvovanie, to je presne aj to, ako tam im rovno ukazuje, že tu je vinič, ktorý je priväzovaný o tieto stĺpy, aj ten jestvuje, ale nemá život, o ktorom hovorím. Potom im ukáže aj tú blačiacu ovečku, ktorá je uviazaná pri nejakom strome a takisto je hovorí. Aj ona jestvuje, ale nemá život, o ktorom hovorím. A potom, už keď ten základný rozdiel vysvetlil, tak začína vysvetľovať ďalej. Život, o ktorom hovorím, sa nezačína jestvovaním a nekončí sa smrťou tela. Takže vidíme, že je nie celkom nezávislý od tela, lebo je spojený v tomto čase jestvovania našom na zemi, spojený s telom, ale potom je tá duša nezávislá od toho dočasného úmrtia tela. A vysvetľuje to, že vlastne prečo to tak je. Že život, o ktorom hovorím, sa nezačína v materskom lone. Začína sa, keď Božia myseľ stvorí dušu, aby prebývala v tele. A končí sa, keď ju hriech zabije. Ale potom to ešte bude ďalej Pán Ježiš upresňovať, že čo to znamená, že ju hriech zabije, nezničí ju úplne ako existenciu, ale zabije jej to hlavné smerovanie. To znamená, že preto bola stvorená, aby bola spojená s nebeským Otcom potom v tom ďalšom jestvovaní. A už v tom nie jestvovaní, ale v tom živote. A vysvetľuje, že človek bez tejto duše, ktorú mu vloží nebeský Otec, by bol takisto len obyčajným živočíchom, ako aj teraz tá rodiaca sa ďalšia ovečka a ten momentálny len zárodok. A presne aj hovorí, však my to poznáme z biológie, že naozaj ten ľudský zárodok je v tých prvotných štádiách, ani by sme ho neboli schopní rozoznať od iného cicavca, dokonca zo začiatku možno aj ani od ryby a tak ďalej. Ale keby nedostal život, no tak by človek bol takisto ako, ja neviem, taký oslík alebo iný cicavec, len ďalším živočíchom. A práve to, že človek stvorený na ľudský, teda na Boží obraz, neznamená, že naša ľudská podoba je práve ten Boží obraz, ale práve tá duša, ktorá je do nás vložená, tak to nás robí Božími synmi. A samozrejme tým, že prišiel Pán Ježiš v ľudskom tele, no tak posvetil aj ľudské telo, aj túto podobu, by sme mohli povedať, Boha, lebo nadobudol v druhej božskej osobe aj túto podobu, takúto, ako my poznáme z toho ľudského hľadiska. Ale ten hlavný význam je, ten obraz Boží, ten Boží syn je práve to, že máme dušu, ktorá je akoby súčasťou nebeského Otca. A pokiaľ tú dušu ale človek si neudrží v milosti, tak sa stáva akoby takou len naozaj mŕtvolou a len ako nejakým rozkladajúcim sa životom. A tento život s dušou nemá koniec.
lebo duša neumiera, čiže sa nezničí. Tak, hej, čiže správne povedané, že samotná duša sa nezničí, ale zomiera svojmu určeniu, ktorým je nebo. A prežije potom vo svojom treste, ak si tak zaslúži. A tomuto požehnanému určeniu umiera, ak umrie milosti. Takže preto je tak dôležité sa udržať v milosti, lebo tým pádom zabezpečíme práve to tej duši našej, to určenie, to správne určenie nebo. No a tým pádom, ak zvíťazíme v tomto boji proti tomu telesnému a proti práve tomu tlaku na stratu milosti, tak potom aj to telo vlastne vďaka tomuto osláveniu duše je oslávené aj ono. A preto sa Pán Ježiš pýta, máme povinnosti voči životu? A potvrdzuje áno, veď život je Boží dar. A tým pádom každý Boží dar sa má starostlivo užívať a uchovávať, lebo je to taká svätá vec ako samotný darca. A pýta sa ich, zaobchádzali by ste zle s darom nejakého kráľa? Môžeme si spomenúť, ako aj Panna Mária a jej matka Anna zachovávali si a koľké storočia, možno už 1000 rokov, si zachovávali kráľovské šperky od Dávida, od Šalamúna, ako potomkovia, ako ďalšie princezné z toho rodu. Takže naozaj veľmi vzácne a vieme, že Panna Mária len jediný raz v živote tieto šperky si dala na seba práve v ten deň svadby. A to potom zdôrazňuje Pán Ježiš, a teda prečo zaobchádza zle Božím darom, ktorý je o mnoho viac ako nejaký ľudský kráľ. A tiež hovorí, akým spôsobom udržať pri živote rajský kvietok duše, aby sa zachovala pre nebesia. Ako dosiahnuť, aby človek žil životom presahujúcim jeho jestvovanie. No a hovorí však, Izrael má v tomto ohľade jasné zákony. Stačí mu ich len zachovávať. A má predsa hodne aj prorokov, spravodlivých patriarchov, ktorí dávali príklad, alebo sú stálym príkladom a poučujú, ako treba tieto zákony uskutočňovať, aby si tú dušu zachovali. A dokonca hovorí, Izrael má aj teraz svojich svätých. Čiže Izrael by sa nemal by sa mýliť. No hovorí, ako často vidím škvrny v srdciach a vidím mŕtvych duchov vychádzať zo všetkých strán. Preto vám hovorím, robte pokánie, otvorte si dušu pre slovo, uvádzajte do života nemeniteľný zákon. A ak váš život zomrel, príďte k pravému životu k Bohu, oplakávajte svoje viny, kričte, zmiluj sa, ale povstaňte. A nebuďte žijúcimi mŕtvolami, aby ste neboli zajtra večnými trpiacimi. Ale Pán Ježiš im hovorí, ja vám nebudem hovoriť o inom, len o spôsobe, ako dospieť k životu, alebo ako si ho uchovať. Takže to poslanie Pána Ježiša byť spasiteľom naozaj plní do bodky a presne to aj hovorí a tak aj koná. Že nebude hovoriť o inom, len o tom, ako dosiahnuť večný život, alebo ten, kto už je v stave milosti, čo robiť, aby si ten stav milosti naďalej uchoval. A hovorí, pripomenul aj Jána Krstiteľa, niekto iný vám povedal, robte pokánie, očistite sa od nečistého ohňa, zmyselnosti, od blata vín. Ja vám hovorím, moji úbohí priatelia, skúmajme spolu zákon. Počujeme v ňom znovu otcovský hlas pravého Boha. A potom spolu poprosíme večného, nech tvoje milosrdenstvo zostúpi do našich srdc. Takže aké je to úžasné, že Pán Ježiš hovorí, že spolu ich vezme do toho skúmania zákona, bude spolu s nimi im ho vysvetľovať, aby boli osvetlené, aby boli schopní to vnímať. A že spolu budú prosiť aj spolu s Pánom Ježišom o Božie milosrdenstvo, aby tie tvrdé srdcia povolili a prebývala v nich naplno Božia milosť.
A zasa ďalší obraz. Vidíme, že teraz je pochmúrna zima. Stromy sú bez listov. A ešte keď si predstavíme, že keď prídu mrazy a tie stromy naozaj sú, lebo celý les dokonca ošľahaný mrazom, hej, bez lístka, bez všetkého. No tak to je podobný obraz takého mŕtvého ducha. Ale hovorí, ak vás prenikne pokora, dobrá vôľa, pokánie a viera, život sa do vás navráti ako les na jar a vy budete kvitnúť pre Boha, aby ste prinášali zajtra v každom novom dni po celé stáročia trvalé ovocie pravého života. Takže opäť obrovskú nádej vlieva Pán Ježiš, ale hovorí tie podmienky pokora, dobrá vôľa, pokánie, viera. A vyzýva ich ďalej, prichádzajte k životu. Prestaňte len jestvovať a začnite žiť. Potom smrť nebude koniec, ale začiatok. Začiatok dňa, ktorý nezapadne, začiatok nesmiernej radosti bez únavy. Lebo ak smrť bude víťazstvom nad tým, čo predtým žilo z tela, a potom ale víťazstvom tela, ktoré bude povolané k večnému skrieseniu, aby malo účasť na tomto živote, ktorý sľubuje v mene pravého Boha všetkým, čo chcú život pre svoju dušu. Takže keď duša zvíťazí v tomto boji, tak aj to telo bude mať účasť na živote. Na živote bez konca. A potom im hovorí ešte, že túto hodinu, teda každý deň vám budem hovoriť o večnej pravde. Je to teraz aj vhodný čas, pretože ľudia nemajú tú akutnú robotu na poliach, čiže majú viacej času a tým pádom naozaj môžu aj dennodenne prichádzať na takéto katechézy a nebude to odkázané alebo ohraničené len na sobotný deň.